Nemusíš tu sedieť. Otcu povedal, že ťa mám sledovať. Určite to nemyslel vážne. Povedal, nespusti ho z očí, inak ti zabavím hru. Prosím ťa, chod sa hrať plejko a ja kebyže vybuchnem alebo sa premením na lamu, tak ti dám vedieť. Dobre, ale slúb, že si nebudeš s Oliverom vypisovať prasačinky. Karol hovorí, že to zalúbení robia. Choď už, prosím ťa. Toto mi najviac chýbalo. Sveté ticho. V nemocnici stále počuť nejaké zvuky. Leo, daj si slúchadlá. Čo? Kapitán Leo bojuje o prežitie. Slúchadlá. Áno, dobre. Konečne. Zasa si zabudla kľúče. Čo ti je? Pohádali sme sa. S Ferom? Preto nie si v škole? Naša prvá hádka sa ti zdá byť slabý dôvod zostať doma. Prepáč. Nevedela som, že ešte niekto iný okrem mňa by bol radšej v škole ako doma. Lebo nehrozí, že by si tam stretla Olivera, keď mu chceš vynadať. Vedel som, že ťa nemám nechávať samú. Ukáž ruky. Potieraj si ich aspoň 30 sekúnd. Ale toto už preháňaš.